Podľa štatistík Eurostatu vlastní takmer 10% Slovákov druhú nehnuteľnosť a záujem o kúpu v zahraničí rýchlo rastie. Španielsko patrí medzi top 3 destinácie, kam sa slovenskí investori pozerajú, popri Chorvátsku a Taliansku. Podľa údajov španielského ministerstva bývania tvorili zahraniční turisti v roku 2024 a kupujúci nehnuteľnosti až 16% všetkých realitných transakcií, čo je historické maximum. Najviac dopytu prichádza z Nemecka, Británie a z krajín strednej Európy, vrátane Slovenska. A o preferenciách Slovákov a prečo sa rozhodli kupovať nehnuteľnosti v Španielsku sa porozprávame v tejto chvíli v relácii Ekonomika Plus. A mojimi hostiami sú Judita Sedileková, regionálna riaditeľka a realitná špecialistka na Španielsko z Broker Consulting. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. A Julius Rusňák, generálny riaditeľ Broker Consulting. Dobrý deň. Pán Rusňák, začneme vami, pretože vy ste boli aj jedným z hlavných speakerov našej poslednej teatri konferencie NARX a teatri reality, kde sme len tak čiastkovo načrtli, že je tu aj záujem o zahraničné nehnuteľnosti, že rozprávali sme sa, že si kupujeme ešte stále, je ten dopyt veľký na Slovensku. Prečo Španielsko si vyberajú Slováci ako tú takú, že top destináciu? Dobre ste na úvod spomenuli, že to Španielsko patrí medzi top destinácie v rámci preferencií Slovákov a Čechov pre zahraničnú nehnuteľnosť. Mimo potom Európy sú nejaké ďalšie krajiny, ale Španielsko jednoznačne vedie. A myslím si, že je to kombinácia viacerých faktorov, ako prirodzene. To Španielsko má proste krásne prostredie, krásne počasie, vynikajúcu gastronómiu, vynikajúcu kultúru, výbornú infraštruktúru. A teraz zlepšujúce sa nejaké dopravné spojenie pre Slovákov, pre tým Čechov. Takže je to takýto mix týchto parametrov, no a potom to logicky samozrejme potom tlačí tie preferencie Slovákov k tejto destinácii, ktorá možno ešte pred 5-10 rokmi nebola tak známa pre Slovákov. Slováci preferovali to chorvátske pobrežie a tento smer a to Španielsko sa im priblížilo tým zlepšujúcim sa letovým spojením, leteckým spojením. No a objavovaním toho, čo som spomenul, sa samozrejme tá obľúba a preferencie Slovákov smerom k Španielsku proste prejavujú a rastú ďalej. My ten dopyt pociťujeme ako rastový posledné 2 roky a on neoslabuje. On v podstate keby ďalej rastie. Pani Sedileková, sú aj štatistiky, že tí Slováci možno viac vyhľadávajú tie zahraničné nehnuteľnosti a hlavne Španielsko napríklad aj z dôvodov geopolitických, že vlastne nechcú sa orientovať na napríklad aj našu krajinu alebo na tie susedné? V tomto sme sa taktiež posunuli dopredu a čo si uvedomujeme aj ako investori, keď to môžem tak povedať, je aj to, že nechceme nosiť všetky vajíčka v jednom košíku. A ak už tu mám 2-3 nehnuteľnosti, tak aj v rámci tej geopolitiky chcem rozkladať svoj majetok a nemať ho len na území jednej krajiny. Takže už to vnímajú slovenskí klienti aj z tohto pohľadu, že nemať všetko len na Slovensku. A dokonca to už prestávajú vnímať len z pohľadu investície alebo mať tam nejakú chatku pri mori, ale vnímajú to už dokonca ako svoj druhý domov, eventuálne deti, ak by tam šli študovať, plán B a hoci ako inak. Ceny nehnuteľnosti v Španielsku rastú tak výrazne ako aj na Slovensku. Myslím si, že úplne až nie tak razantným tempom, dvojcifernými číslami ako u nás, ale predsa. Je tento trend taký dlhotrvajúci, alebo teda ešte bude pretrvávať, alebo teda už ten vrchol sme aj v Španielsku dosiahli? Pán Rusňák? Tak my sa vždycky vieme pozrieť iba dozadu, dopredu. Až tak úplne s presnosťou nie. Smerom naspäť to vieme povedať presne. Takže ja by som pri tom vývoji cien nehnuteľnosti bol taký ako opatrný, konzervatívny. Ja nemám úplne rád také ako 100% vyjadrenie, ako to bude vyzerať. A niekedy ma prekvapujú ľudia z tohto biznisu, ako sa vyjadrujú k budúcim rastom cien a podobne. Ale v každom prípade, keď sa pozrieme spätne, tak ten rast bol naozaj ako v posledných rokoch ako veľmi dynamický. A v podstate vždycky dvojciferný nárast cien. Ak hovoríme o tých lokalitách, ktoré preferujú samozrejme ľudia, ktorí investujú povedzme mimo španielských ako rezidentov, tak preferujú samozrejme tie pobrežné lokality a ten rast cien tam bol takto dynamický. A tento rok vyzerá, že bude rovnako ako rastový a rovnako dynamický, lebo však tie štatistiky 1. 2. kvartálu už sú. A v tých lokalitách pobrežných, prímorských je to proste mierny, dvojciferný alebo tesne pod dvojciferným nárastom. Ten celošpanielský je, myslím, že okolo 6-7% a tie lokality
Prímorské majú približne dvojciferné nárasty. Takže myslíme si, že tento rok ten trend bude pokračovať. No a v budúcnosti uvidíme, ale vzhľadom na ten dopyt, ktorý neklesa, sa dá očakávať, že tie ceny budú rásť, ale bol by som ako opatrný v nejakom prepočtoch, ako to bude vyzerať do 10 do 20 rokov. A radšej sa pozerať ako bližšie a konzervatívne na ten nárast cien. No a keď hovoríte o tých lokalitách, tak predpokladám, že Slováci sa zameriavajú na isté typy teda nehnuteľností a lokalít, že neinvestujú, že takmer teda celé Španielsko, tak ktoré sú tie najvyhľadávanejšie lokality? Jednoznačne patrí medzi tie najvyhľadávanejšie Costa del Sol, inak sa tomu hovorí Costa del Golf, takže je to naozaj nielen pre tých, ktorí milujú to more a pláže, ale aj pre športovcov všetkého druhu. A je to naozaj krajina, alebo teda časť toho Španielska, ktoré si aj samotní Španieli považujú za svoj klenot. A veľmi to vidno aj v čase dovolenky alebo letných dovoleniek, kedy aj samotní Španieli navštevujú veľmi často práve túto lokalitu. Takže to je oblasť, na ktorú sa špecifikujeme. No a samozrejme, ako ešte populárnou je Alicante alebo Costa Blanca, ktorá je taktiež zaujímavá aj pre našu klientelu. No a keďže sme v relácii Ekonomika Plus, ale teda pýtala by som sa to aj v iných ekonomických reláciách našich. Veľmi nás zaujíma, keď už investovať do nehnuteľnosti, a ako som spomínala, nie je to nehnuteľnosť na spotrebu, ale investičná nehnuteľnosť, tak chceme vedieť o výnosoch. Aké výnosy môžeme očakávať v rámci španielského trhu a respektíve týchto španielských nehnuteľností, pán Rusňák? Ešte keď doplním tú otázku predtým, tak v zásade v tom Španielsku je 5 takých ako lokalít, kde tie preferencie sú najväčšie. Costa del Sol, Costa Blanca boli spomínané a potom sú v podstate lokality ako tie ostrovné, či už tie Baleárske ostrovy ako Mallorca, Ibiza, Menorca alebo Kanári, nejaké Tenerife a podobne. A potom samozrejme mestské destinácie ako Barcelona, Madrid a podobne, Valencia. Ak sa teda pýtate na tú výnosovosť, tak jedna vec je samozrejme vždy ten výnos na nehnuteľnosti má dva parametre. Jeden ten kapitálový výnos, druhá ten investičný, ten prenájmový výnos. Ten kapitálový, ten sme spomenuli, že ako teda sa vyvíjajú spätne ceny tých nehnuteľností, ako sa asi budú vyvíjať. My očakávame, že ten vývoj bude niekde ako nadinflačný, to nazvem. A ten kapitálový, teda tá ako keby hodnota a rast hodnoty tej nehnuteľnosti. No a ten samotný výnos z prenájmu nehnuteľnosti je veľmi závislý od lokality, od kvality nehnuteľnosti, od toho, ako je vybavená tá nehnuteľnosť a tak ďalej. A rovnako by som odporúčal vždycky počítať s konzervatívnou výnosnosťou niekde na úrovni 4 až 6-7%. A samozrejme je prirodzené, že v čase nejakej sezónnosti alebo v tej najhlavnejšej sezóny tie výnosy sú vyššie prirodzene. A rovnako krátkodobý prenájom nesie vyšší výnos ako dlhodobý prenájom. To je prirodzené nielen pre túto lokalitu, ale pre iné lokality. A na strane druhej treba veľmi dobre zvážiť pri nákupe nehnuteľnosti tú kvalitu, ten projekt konkrétny a tak ďalej, lebo sú samozrejme lokality, kde krátkodobý prenájom možný je, sú lokality, kde možný nie je. A rovnako niektoré sú na prenájom efektívnejšie, niektoré menej efektívne, či to prenajímam golfistom alebo teda rodinám. Je to proste iné a podľa toho treba preferovať, alebo teda pri tieto preferencie zvažovať pri nákupe tých nehnuteľností. Netreba zvažovať aj pri nákupe nehnuteľnosti v zahraničí, či tam nie sú nejaké administratívne prekážky právne. Kto sa mi o to vlastne všetko postará s tým vybavovaním? Predsa len je to o mnoho ďalej, ako keď si riešime investičnú nehnuteľnosť na Slovensku. Pani Sedláková? Určite áno, toto treba mať dopredu zodpovedané. Predtým ešte, ako si povieme, že ideme do takejto investície. A našou úlohou je aj upozorniť klienta, že v tejto lokalite sa nedá napríklad vybaviť licencia na prenájom a v tejto sa dá vybaviť. Samozrejme za akých podmienok. Je tam veľmi dôležité vedieť, že vôbec pri akýchkoľvek právnych úkonoch najskôr musíme mať tzv. Dokument NIE. Je tam veľmi veľa právnych vecí, ktoré treba poznať, mať ich ale zastrešené odborníkom. Čiže by som naozaj, ja to stále tak hovorím, že nekupujete kilo španielských banánov, ale kupujete nehnuteľnosť za nemalé
peniaze a preto je dôležité mať to zastrešenie celého toho procesu pod spoločnosťou, ktorá vám dá všetky služby. Nie len takéto, že vás tam zoberieme na to do tej lokality a ukážeme, ako to tam krásne vyzerá, ale aj to, že to zastrešíme po právnej stránke. My ako spoločnosť Broker Consulting tam máme svojich právnikov zazmluvnených, ktorí sú to španielskí právnici, vyštudované španielské právo a teda zastupujú klientov počas celého toho procesu. A ten celý proces to neznamená, že len je to v čase, kedy prídem, ukážem prstom, ktorý som si vybrala a zajtra to máme, vlastníme. A tým procesom myslím to, že od prvého momentu, ako ideme do rezervačky, že posielam kópie pasov na developera. Až po moment, že sa už konečne po 2 rokoch, po 3 rokoch výstavby ide na kataster, tak v tomto procese celý čas figuruje právnik a vie úplne o každom jednom kroku, kontroluje zmluvy, radí, ktorý krok by sme teraz mohli urobiť, aby potom sme nemali stresy ku koncu. Takže toto sú veľmi dôležité veci na to, aby sme dokázali si potom tú nehnuteľnosť naozaj užívať a mať z nej radosť. A vy ste vlastne taký medzičlánok medzi tým klientom a tým developerom alebo tým, ktorý teda poskytuje tú nehnuteľnosť. To znamená, že tam nie je ani jazyková bariéra, ak teda niekto má problém, samozrejme nielen so španielčinou, ale aj s angličtinou. Áno. Ja by som povedala, že Costa del Sol je špecifická ešte v jednej veci. Oni sú už dávno zvyknutí na tú britskú, anglicky hovoriacu klientelu. A naozaj na Costa del Sol fakt som sa nestretla ani len v predajni s tým, že by niekto nevedel komunikovať po anglicky. Právnici úplne krásne vedia po anglicky. Veľmi veľa klientov rozpráva po anglicky, ale kto má s týmto problém, nie je problém. Presne my sme ten medzičlánok, ktorý to preloží. Nehovoriac o tom, že všetky zmluvy my prekladáme autorizovaným prekladom do jazyka, ktorý je rodný našim klientom, takže do slovenčiny. Takže každý jeden dokument, ktorý je samozrejme v procese dôležitý, je preložený do slovenčiny a potom už ostatné tie dialógy vedieme tak, že prekladáme alebo sa vedú v angličtine. A mnohí klienti, čo som prekvapená, rozumejú naozaj veľmi pekne aj tej španielčine, takže o to menšia bariéra. Vy sa tak aj profilujete ako spoločnosť, že naozaj s tým klientom prechádzate vlastne od začiatku až v zásade nie len do toho podpisu zmluvy, že tak tu máš byt a už sa viacej nestaráme. Čiže ten proces vlastne pokračuje a tá komunikácia s klientom je aj naďalej, pán Rusňák, že vlastne vy sa nevzdávate toho klienta, že tak to už je vaša starosť. Je práve naopak. My sa snažíme tie vzťahy s klientami budovať dlhodobo, lebo to je ako ten náš core business, na čom vlastne máme podnikanie postavené na tých dlhodobých vzťahoch, nie na tej transakcii. Nemá to byť také transakčné poradenstvo, ale dlhodobé poradenstvo a to je ten rozdiel oproti možno štandardnému predaju nehnuteľnosti. A my nielen, že to tak robíme, ale my to ako urobíme naozaj tomu klientovi s radosťou, lebo my veríme v to, že keď tú službu urobíme dlhodobo správnu, tak nám priniesie väčší efekt, ako ju urobiť krátkodobo správnu. Takže my samozrejme počítame s tým, že budeme sa o tých klientov starať aj dlhodobo pri nejakých ich ďalších transakciách alebo pri nejakých krokoch, ktoré budú chcieť urobiť. No a samozrejme tá infraštruktúra je dôležitá. Tu máme vlastne vybudovanú ako komplexne a teda my počítame s tým, že nielen ten samotný proces od nákupu až po odovzdanie nehnuteľnosti, ale aj následne budeme poskytovať klientovi, či už priamo my, alebo cez nejaké naše zazmluvnených kontraktorov, alebo teda firmy, budeme poskytovať nejaké ďalšie služby, o ktoré tí klienti budú mať záujem. Hej. Samozrejme, treba si uvedomiť, že aj to, napríklad už len ten proces odovzdávania tej nehnuteľnosti je niekedy veľmi komplikovaných pre klientov, lebo je to proste akože vzdialené, treba tam doletieť a tak ďalej, treba vyriešiť nejaké problémy, ak tam nejaké sú. Judka, alebo teda kolegyne pravidelne chodia aj na odovzdávanie nehnuteľnosti. Niekedy tam ani klient nejde, preberieme to za neho, proste urobíme mu ten support, lebo myslím si, že takto by tá služba mala vyzerať vlastne pre klientov. My sme sa predčasom tu rozprávali o španielských nehnuteľnostiach tiež podobne. Sme hovorili o tom, že či je to výhodné aj z hľadiska toho cestovania, keď si chcem ísť vlastne si pozrieť tú nehnuteľnosť a nejakým spôsobom teda tiež sa o ňu starať. V tom čase rástli výrazne ceny masla, tak sme sa smiali, že stále letenka vyjde lacnejšie, ako keď nakupujete v potravinách. Stále to tak vychádza, že letecky je to celkom lacná záležitosť? Ale áno, není to také drahé, nestúplo to odtedy, jak to maslo. A dokonca by som povedala, že ako sa zaviedli nové lety 2 veľkými nízkonákladovými spoločnosťami už odtiaľto z Bratislavy, tak tie ceny sú ešte lacnejšie, sú tako teda úvodné. A dozvedela som sa minulý týždeň, že sa dá letieť už aj z Košíc. Takže áno, tie ceny zatiaľ zo Slovenska v rámci toho konkurenčného boju tých 2 spoločností sú veľmi, veľmi priateľné.
a dokonca lepšie ako z Viedne, ale čo ešte viacej oceňujú klienti a my tiež s kolegyňou, čo tam lietame každú chvíľu, je to, že tá blízkosť a tá dostupnosť toho nášho letiska, teda tá možnosť letieť z Bratislavy. Mení sa aj profil toho kupujúceho aj z toho napríklad finančného hľadiska. Rozprávali sme sa veľa na našich konferenciách, ale teda aj v reláciách, že máme ešte stále veľa kupujúcich, ktorí dávajú cash. Proste nepotrebujú hypotéku na to, aby si kúpili investičný byt. Zhruba 40% to vychádzalo na Slovensko Slovákov, ktorí vedia dať vlastne peniaze v hotovosti na byt. Či je to tak v prípade aj španielských nehnuteľností a zároveň, ako je to vlastne s tým financovaním, s hypotékou, ak si chce niekto zobrať financie na nehnuteľnosť v Španielsku? Začneme vami, pán Rusňák. Ten profil toho, nazvem to štandardného klienta, sa samozrejme mení tým počtom transakcií. Hej? Ako na ten úvod, keď sa robia tie transakcie prvé, alebo teda prví Slováci kupovali nejaké takéto nehnuteľnosti, tak sú to takí ako investori, ktorí v podstate štandardne kupujú možno po svete ako nehnuteľnosti a hľadajú nejaké destinácie. Čím tých klientov je viac, a my sa už hýbeme proste v stovkách klientov, ktorí sme sprocesovali československy, tak ten profil je taký, že sú to vlastne aj mladí ľudia, aj starší, aj tí, ktorí tam ako plánujú niekde ako ísť na dôchodok, aj mladí, ktorí tam plánujú možno s rodinou testovať. Takže a je to taká, ako nazvem to, ak to môžem teda v rámci slovenských pomerov povedať, taká stredná vrstva klientov. Zďaleka to nie sú tí najbohatší, že by si niekto povedal, že to je len pre tých vrchné 1%, to zďaleka nie. Lebo tá dostupnosť tá cenová dostupnosť je veľmi blízka, povedzme, že bratislavským cenám nehnuteľností dnes. To sa nemení, lebo však aj na Slovensku máme veľmi dynamický nárast cien posledný rok a pol nehnuteľnosti. Takže ten cenový rozdiel je malý a teda ten profilový klient je klient proste ako, poviem to, že bežný, ktorý kupuje v cenách bratislavskej nehnuteľnosti. K tomu financovaniu, áno, ten úvod bol taký, že to preferovali, alebo teda tí prví klienti boli klienti, ktorí kúpali za hotovosť. Čím tých klientov je viac, tak tým tých klientov bude viacej na úver, či už na španielsku nehnuteľnosť, alebo na slovenskú nehnuteľnosť financovanú. A možno tu Jutka môže povedať aj svoju praktickú skúsenosť, lebo máme už aj skúsenosť s hypotékami, aj s tými španielskými hypotékami, takže ktoré čerpajú teda Slováci a začali výraznejšie čerpať? Tá výhoda je v tom, že tým, že máme príjmy v eurách, tak sme naozaj priateľní klienti pre tie španielské banky. A samozrejme, my to síce vnímame ako relaxačné nehnuteľnosti a dovolenkové výlky, ale sú to normálne na katastri zapísané nehnuteľnosti určené na bývanie, takže vieme ich krásne založiť a vieme čerpať hypotéku priamo v Španielsku. Čo je obrovská výhoda, my tam máme dve možnosti, ktoré vieme využiť na to čerpanie. Buď tak, že si klient berie svoj vlastný nový úver a prejde si celým procesom ohodnotenia nielen klienta, jeho bonity, ale aj ohodnotenie nehnuteľnosti, alebo to, čo tu nie je vôbec zvykom a zatiaľ nie je zaužívané, že preberiete od developera úver, ktorý si on zobral na tú nehnuteľnosť, ktorú kupujete. Developer vtedy preukáže, aké on má podmienky a vy sa rozhodujete, či sa vám páčia tie jeho, alebo sa vám podarilo dostať lepšie podmienky. Teraz, čo máme poslednú skúsenosť, tak developer mal úrokovú sadzbu na apartmány, ktoré budeme o mesiac odozdávať vo výške 2,8% na celú dobu splácania. A z tohoto ešte vedia klienti mať benefity minus 2,% za to, že tam budú využívať účet, minus ďalšie 0,2% za to, že sa tam dajú urobiť v banke poistenie nehnuteľnosti. Takže toto sú veľké benefity aj pre klientov, ktorí plánovali to vyplatiť v hotovosti a dneska už teda menia názor a procesujeme papierovo to, že nebudú to platiť v hotovosti, ale že teda berieme si úver od developera. Napriek tomu, čo hovoríte, že ako sa to vybavuje a podobne, tak ak niekto si to rieši na vlastnú päsť, asi sa stretáva s množstvom problémov, ktorý vy viete vlastne odfiltrovať, že jednoducho sa ten klient o to vôbec o nič nestará. Vyzerá to tak, že vlastne keď sa vám zverím do rúk, tak vlastne nebudem musieť robiť, že nič, len tie peniaze teda budete požadovať, ale v zásade ako všetko zabezpečíte vy a teda nie ten klient. Keď splnomocňujeme právnika, tak ho splnomocňujeme aj na túto fázu procesu, čiže na zastupovanie v otázke úveru. Takže vtedy, áno, komunikujeme s bankou, takže komunikuje banka priamo s klientom, nás dávajú dokopy, keď klient potrebuje preložiť, navigovať, aké tlačivo mysleli, čo týmto chceli povedať, čo vlastne potrebujú. Takže aby sme vedeli byť po ruke, tak sme v kopii v tých mailoch. Veľmi veľa vecí stačí poslať do mailu tej banky,
banke a na základe toho vedia spustiť schvaľovací proces. A keď sa už ide potom podpisovať úverová zmluva, treba to zobrať na kataster. Toto všetko zastúpi právnik. Takže ten klient naozaj len mailovou podobou alebo formou sa dostáva k informáciám, v akom je to štádiu. A už je to na klientovi, na akú destináciu sa zameria a kde teda bude investovať svoje peniaze. Tak. Mojimi hostiami boli Judita Sedileková, regionálna riaditeľka a realitná špecialistka, ktorá sa špecializuje na Španielsko z Broker Consulting. Ďakujem pekne. Taktiež ďakujem za pozvanie. A Julius Rusňák, generálny riaditeľ Broker Consulting. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Rozhovor a celú reláciu nájdete aj v archíve na našom webe teatry.com. Majte sa pekne a dovidenia.